Dámy a páni, začiatkom novembra si celé Slovensko pripomína smutné výročie v našich dejinách. 2. novembra 1938 sa uskutočnila viedenská arbitráž. Počas tejto arbitráže nacistické Nemecko a fašistické Taliansko donútili Československo, aby sa Slovensko vzdalo svojich južných území. Mestá ako Komárno, Nové Zámky, Levice, Rimavská Sobota, Košice nám s požehnaním západných demokracií, Francúzska a Veľkej Británie, ukradli Maďari. V tejto chvíli premostím do dnešných dní. V 30. rokoch minulého storočia našim predkom vraveli, že západné demokracie sú garantom nášho pokoja, mieru, bezpečnosti a že nás určite nehodia cez palubu. Dnes nám liberálne médiá hovoria, že NATO na čele s USA je garantom našej bezpečnosti, pokoja, mieru a v prípade, ak to bude nevyhnutné, bude NATO brániť našu územnú celistvosť. Ale ja sa pýtam, ak nás dekadentné západné demokracie hodili v minulosti cez palubu, neurobia to aj v budúcnosti? A preto som presvedčený o tom, že Slováci sa v prvom rade vždy a za každých okolností musia spoliehať na vlastné sily. A ak to bude nevyhnutné, musíme byť pripravení a schopní brániť našu slovenskú štátnosť.